Klimatické udalosti z 23. augusta. Francúzsko. Tarn zasiahla intenzívna búrka so silným vetrom a krúpobytím. Island. Erupcia sopky pri Grindaviku pokračuje. Maroko. Provinciu Varzazát zasiahli záplavy po silných dažďoch a krúpobytí. Silné krúpobytie zasiahlo aj mesto Imilchil. Kanada. Búrky priniesli do Saskatchewanu silný vietor a krúpobytie. V Saskatoone spôsobili búrky záplavy. USA. Cez Grand County v Utahu sa prehnali búrky a spôsobili záplavy. Veľký požiar v národnom parku Bridgerton, Wyoming. Pri požiari vznikli dve ohnivé tornáda. Rusko. Pri pobreží Kamčatky došlo k zemetraseniam o sile 5,3 a 5 stupňov. Tornádo v obci Ognevskoje, Čeľabínska oblasť. India. Záplavy v Tripure si vyžiadali obete. Thajsko. Zosúv pôdy v Phukete. Namiesto toho, aby sme pochopili skutočné príčiny klimatických katastrof a mohli podniknúť konkrétne opatrenia na ochranu planéty, sme vtiahnutí do umelých spoločenských konfliktov. Kto za tým stojí? Odpoveď nájdete v dokumente Impact.